Ahoj, ja som programátor SK a vítam vás u 6. dielu našich Java tutoriálov. Dneska si ukážeme cykly while a for. Čiže si treba vytvoríme premenu počítadlo sa rovná 0, stredník a teraz sa vrhneme na ten cyklus while. While, závorka, v tomto prípade sa sem dáva sa ako u int a v tvení sa sem sa dáva podmienka, ale v tomto prípade to znamená úplne niečo iné. Čiže my sem napíšeme trebárs počítadlo je menšie než 20. A to je vlastne táto úvodzovka. Čiže my chceme, aby nám vlastne to napísalo úplne, aby nám to vypísalo počítadlo menšie než 20. Ale my chceme, aby systém vrátil a napísal do riadku toto počítadlo. Ale my si to trošku vylepšíme, napíšeme sem číslo, ja mám to trošku zle, číslo, dvojbodka medzera a chceme, aby to tu dalo tú úvodzovku, aj sem dalo tú úvodzovku, tak a tu chceme, aby nám to pripojilo. V tomto prípade to neznamená, že chceme číslo plus počítadlo sčítať, ale znamená to, že systém nám napíše číslo, dvojbodku, medzeru a pridá nám k tomu počítadlo. Ale písalo by nám to stále 0, 0, 0, 0 do nekonečna. Čiže my si to zmeníme. Napíšeme počítadlo sa rovná počítadlo a to sa je plus 1. A sem dáme stredník. Prečo to preto tak, lebo tento program, tento cyklus while to bere tak, že to bere sprava doľava. Čiže 1 plus počítadlo sa rovná počítadlo. Ale dá sa to aj jednoduchšie, to vám teraz ukážem. Počítadlo plus. A to nám to pridá tú jednotku. A teraz to chceme nahrať do nejakej premeny, aby nám to nahral do premeny a napísal. Čiže napíšeme int, treba a sa rovná počítadlo plus stredník. Ale ono nám to napíše najprv nulu, až potom jednotku, lebo program int bere, že počítadlo najprv napíše a potom to napíše plus, tú zväčšenú hodnotu. Takže stačí toto iba dať sem pred toto. Na to veľký pozor, lebo začiatočníci si to mýlia a potom to robia zle. Tento riadok tu není potrebný, takže ho môžeme zmazať. Ja by som chcel ukázať cyklus for a ten sa robí takto. Takže by som chcel ukázať ten cyklus for. Ten sa robí takto. Napíšeme for zátvorku a sem napíšeme int a rovná sa 0 a dáme stredník. A teraz a je menšie než 20 a to je stredník. A teraz my chceme, aby sa pri každom tom cykle stalo a plus. A teraz sa napíšeme tu mám toto, to som tu mať nechcel, musím si to nakopírovať, lebo tak. A my vlastne, a teraz telo toho cyklusu bude vyzerať úplne jednoducho. System.out.print tak, napíšeme toto, číslo, dvojbodka medzera plus a to chceme vypísať. A ja si tieto riadky zakomentujem tieto 4 riadky zakomentujem týmito dvomi lomítkami. Aj tento. Tak. A urobí nám to isté. Úplne to isté nám to urobí.
Ja si tie komenty vymažem, čo nám to spraví. Tak. Spustiť. A teraz nám to napísalo, dvakrát nám to napísalo. Vidíte? A to by bolo pre tento tutoriál všetko. Keď sa vám video páčilo, dajte like, keď sa vám nepáčilo, dislike. Napíšte do komentárov, prečo dislike, hlavne nám dajte odber, aspoň, aby ste nepremeškali naše ďalšie videá a ďakujem za zhlédnutie tohto videa. V budúcom dieli si ukážeme príkaz switch a v budúcom dieli